Robím rodinné video. Čo ti robí obec? Zadúš to! Zadúš, čo to znamená? No. Dáte, choď ten hrnie zúmiť víno. No. Ale tam je buzi. Ale nie, ja to tam bylo. Ja to nájdem. No. Ale dáko resku pustí, nech zatancujete to so Zuzanou. Ježiš. Teraz už viem. Prečo sa máme ľudiť? Ale to potiel.